260 tisíc. To je takáto banalita pojebaná, pretože ak si myslíš, že 260 tisíc je real, tak ti jebe na hlavu. 260 tisíc? Za 3 roky? Čo ti jebe? To by však, keby som si hľadal ešte, by som aj brigádoval popri streame, tebe jebe. Však si blázen, to je proste píčovina. Čiže to, ak jednomu veríte, že niekto tam zarobí, že Vojta má 600 alebo ja 250 vám jebe. Však tam nie je spolupráca, ani nič, ty kokoda. Dovie, ak tam rátali, že tam rátajú asi iba saby a dovie, že tam rátajú, že máš 5 eur za sabu alebo tvoj kat, minus dane, minus pičoviny. Je vetík, ale to sú také čísla vypatlané, ako orientačne možno, ale vo finále not even close, kamošku. Či je to menej alebo viac, rozumieš? Tak Soda písal, že to nie je real, že zarába mnohem viac. Však to je proste pičovina, len to proste tu Pepe z YouTube teraz prídu a i bude jebať úplne, vieš, a pritom to absolútne not even close, rozumieš? A hlavne mi povedz, ty kokot, že jak to môže byť pre niekoho novinka, ty kokos, keď všetci, alebo teda, nechcem hovoriť, že všetci, ale podľa mňa tak 90% tých streamerov, alebo 80%, buď má SROčku, alebo živnosť. Takže sú tie príjmy dohľadateľné normálne, čo ti príde do banky. Vybavené, nie? Jak to môže toto niekoho prekvapiť? To nechápem. Jak proste niekto sa teraz chytí, že oh bože! Pritom to je normálne, jo ne? Niko to nezaujíma, každý vie, že si dubnický milionár, presne tak. Koda aj má nikoho, pepeky proste z YouTube, vieš, bráškov, čo majú 15, tých to zaujíma. Všetci sa majú píči, lebo to je stupidné. Who cares? Ináč, viete, čo je najväčšia halus? Ja vám poviem iba jednu vec. Najväčšia halus za tom všetkom je to čet. Že som ráno vstal, no ráno, 12.30, dáme tomu. A normálne mi od Apple prišlo, že mal by som si zmeniť hesla z dôvodu BAM a vyskočili mi, že ktoré by som si mal pomeniť. A hovorím, že čo? Že prečo by som si mal meniť hesla, ty kokot? A až potom vlastne sa ukázalo, ty kokot, že sa líkala nejaká databáza z Twitchu alebo niečo. Ale od Twitchu mi neprišiel žiadny e-mail ani od nikoho nič. Takže mňa Apple upozornil tý koko na to, že by som si mal dať pozor alebo niečo, ale Twitch mi dal nič vedieť, chápeš? Či im zarábame jeby jak blázen. Proste majú to na háku úplne. No zvedaví, čo akože povedia na to všetko. To je halus, tý koko. Vieš, že Apple, no aj telefón ťa upozorní, že koko niečo sa deje vo svete, ale vieš, tvoj zamestnávateľ alebo čo to je ti nepovie ani kokot. Majú ťa v kokotos? Na to Twitch odpovedal? Počúvaj, keby ja zamestnávam 100 ľudí, tý kokot, a normálne hento spravím, tak by som každému jednému, tý kokos, dal odškodné a vlastne načo? Vlastne to prítke, nedal by som im nič. Ale by som im aspoň napísal, že kokot chalani, stala sa chyba, sorač. Čo čakáš od stránky, kde administruje Lene? To je kokot. Vlastne na tom, že neviem, či si čítal, ale vyšlo z toho líku, nie som čítal vôbec. No iba niekto označil na Twitteri, že zárobky, či čo. Som si povedal, to číslo nie som zasmial. Jak sa prideli Golden Cupa, vôbec to nie je random. Prideliť to musí stav niekomu manuálne. Ale pič, takže Golden Cupa nie je RNG? What the fuck? Tak to dojebali. Tak to je jaký skamas. Tak to je skem ako prasa. A to je ako isté? Lebo sa mi nechce veriť, že nejaký admin si napríklad Zdar. Nájde českých followerov a dá to nejakému Čechuňovi len tak, že klikne na jeho meno. To sa mi nechce veriť. S tým milióny, vieš, milióny užívateľov. To sa mi nechce veriť, počúvaj. To by som skôr povedal, že to je stupidita, že to nie je pravda. Je to zo source kodu a je to už úplne celé ako, že povedané, že je to tak na 100% alebo sa to len rieši. Lebo neverím tomu, že z tých milión ľudí by si našli proste nejakého Čechuňa, čo bude mať Golden Cupu. To je úplná pičovina. A hlavne kvôli čomu. Si nie, absolútne ma to nezaujíma, chani, lebo tie čísla sú není presné, not even close. Ja vám neviem ani povedať, že jak je to mimo. Je to úplne mimo. Úplne. Dobre, dáme toto. Ty si mimo? Som. Z časti. Jaj, toto akože čiastky ukal. Kto je najvyššie podľa tohto
líku, kto je najvyššie platený. Asmo na Xkusi. Xkusi 750 tisíc. Xkusi má 750 tisíc tak mesačne. Jebe ti. Ja to je mesačne hento? Počkaj, čo? Však, takže to ja mám 260 tisíc mesačne? Nie, že hento za 2 roky alebo za 3, nie? Toto je čo? Toto je kurva čo? To ani neviem čo je. To prvýkrát kurva vidím. To jak je možné? 2 rakoví vymrdanci posraní. Nebuď toxický, svinia! Dobre, že toto je, ukáž. Toto je od 2019. augusta. Seváčem Brestl. Počúvaj. Počkaj, ja by som chcel vedieť, že koľka je napríklad, kedy išiel Shroud na mixer? ...2018? Takže on tu už bude? Lebo tam bol rok. Asmon Gold, 2,5 milióna. Kde to dáme? Shroud. 2 mega? 2... Píče mi na úplná, kamaráde. Na Twitch sa vrátil 2020, sa mi zdá. Čakaj, to sú iba subs, chalani. To je tak nepresná kokotina, chlapci. A to vám viem ja povedať, lebo som v tom zoznáme, takže viem, že to je nepresná kokotina, rozumiete? To je úplne že stupidné. Koľko mu dal ten mixer, že tam bol rok? To bol niekoľko miliónový deal, ty kokos. Ja neviem, či nedostali, neviem, či to bol Ninja, alebo jeden z nich dostal 15 alebo 30 miliónov dolárov, sa mi zdá. Ninja dostal 30 mega, 36 dokonca. Ninja 60. Tu celkom skáčeme o 30 miliónov plus minus, to je ako halus celkom. Ale stál ho to všetko, nezapriem ho nikdy? Jebe tiež Shrouda, kúkam. Na tom to vidíš, na tom Shroudovi to vidíš, že zarobené je ako koko, že nemusíš riešiť nič a proste ho zapneš a je úplne rovnaký, jak x rokov zadu, rozumieš? Proste má v píči všetko, nerieši nič. Proste nie je to naháňač čísel, ty kokoda. Zapne to aj v zlej nálade, aj v dobrej nálade, aj v hociakej proste ma píči. Nejako ty, jebe ti. Proste nie je to vyjebaný naháňač, lebo proste pustí ten stream, lebo to proste baví, rozumieš? A takých je pár len, starec. Ver mi, takých je pár. Keby sme nie také peniaze z toho, tak tu tých 99% streamerov ani vidíte, ty kokos. 100%. Ty nikdy nemáš zlú náladu, keď ja v tucni gauč? To si len myslíš, kamošku.